this way. Your job's a joke, you broke. Your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. Aktivita číslo 1. Dobré vzťahy v školskom parlamente. Členovia školského parlamentu pri strednej odbornej škole technickej sa stretávajú pravidelne jedenkrát za 2 týždne. Pre posilnenie vzťahov medzi jednotlivými členmi parlamentu navzájom, ako aj s ostatnými žiakmi, učiteľmi a majstrami odborného výcviku sme sa rozhodli zorganizovať rôzne športové aktivity ako volejbalový turnaj, badminton a ping-pong. Teambuilding formou športu je ideálny na vzájomné spoznanie sa a trénovanie spolupráce. Navzájom sme si zmerali svoje sily a veru, že sa bolo na čo pozerať. Každý chcel byť víťazom a tak sa úplne prejavila súťaživosť. Motiváciou neboli len vecné ceny, ale aj fakt, že kolektívny šport môže byť príležitosťou na zábavu a získanie nových priateľstiev. Aktivita číslo 2. Inšpirácia ako motivácia. Inšpiratívny žiak z našej školy? Jednoznačne sme sa zhodli. Miroslav Paučo, majster Slovenska, vicemajster Európy v arm wrestlingu, teda pretlačanie rukou. Dôkaz, že keď človek chce, môže dosiahnuť veľmi veľa. Táto najmenšia, kde som sa v roku 2021 prvýkrát stal majstrom Slovenska na obidve ruky. To bola taká najkrajšia medaila. V rámci krátkej motivačnej prednášky nám porozprával o svojich začiatkoch, úspechoch a ďalších plánoch. Interview s Miroslavom sme s žiakom našej školy sprostredkovali cez školský rozhlas v rámci rozhlasového krúžku. Uvedieme ho aj v najbližšom čísle školského časopisu Strojárnik, ktorý vydáva školský parlament. Aktivita číslo 3. Školský parlament a škola aktívna v meste. Školský parlament zorganizoval v spolupráci s Národnou transfúznou službou Martin akciu s názvom Staň sa hrdinom, študentská kvapka krvi. Akcia bola určená nielen pre žiakov a zamestnancov školy, ale aj pre všetkých ľudí v meste. Pri tejto príležitosti sa môžeme zamyslieť nad tým, podľa čoho spoznáme dobrého žiaka alebo študenta. Podľa dobrých známok? Ľudí, ktorí potrebujú krv, naše známky vôbec netrápia. Ich zdravie či život závisí od našej ochoty darovať krv. Pre nich je hrdinom študent z každej krvnej skupiny. Výzvu Stať sa hrdinom sa rozhodlo prijať 43 darcov, z ktorých 22 darovalo krv prvýkrát. Ďakujeme.